Ahojte, vítajte na kanáli Sašanok.sk a dnes mám pre vás v podstate druhé video v novom roku, v roku 2015. Ja neviem, či je veľmi aktuálne to prianie po 20. januári. Každopádne vám prajem teda krásny nový rok, nech sa vám darí, nech sa vám splní všetko, po čom túžite a nech je ten nový rok lepší ako predchádzajúci. Dnes to bude úplne pohodové, relaxačné video, čiže sa pohodlne usaďte, vyložte si nohy na stôl, varte si kávu alebo čaja. Ja mám pre vás teda recept na domáci kokosovo-kávovo-ricinový peeling, ktorý používam už niekoľko rokov a ktorý môžem naozaj teda za seba odporúčiť. Príprava domáceho peelingu je úplne jednoduchá, krásne zjemní, zhebčí, odstráni odumretú pokožku, vďaka káve ju aj pekne prekrví a je to aj účinný pomocník samozrejme so správnou stravou a pohybom, teda s správnou životosprávou v boji proti celulitíde. A čo budeme potrebovať? Využijeme ricinový olej, kokosový olej a mletú kávu. Ako som spomínala, postup je úplne jednoduchý. 5 lyžičiek kávy zalejeme horúcou vodou. Ak ste milovníkmi kávy, po dopití využijeme kávovú usadeninu alebo ju jednoducho scedíme. Použijeme buď sklenenú dózu alebo klasickú plastovú myštičku, ktorú nájdete v papierníctvách. Do sklenenej dózy postupne vkladáme všetky ingrediencie. Prvá ide kávová usadenina, ďalej 2 až 3 lyžice kokosového oleja, pridám ešte 2 lyžičky ricinového oleja s levanduľou. Na záver hmotu poriadne zamiešame. Ja som použila ricinový olej, ale vy môžete kľudne použiť aj citrón, mletú škoricu, sirup z agáve alebo trstinový cukor. Kávovo-kokosový peeling máme hotový. Budem rada, keď mi do komentára dáte vedieť, či ste to podľa tohto návodu vyskúšali, prípadne či už tento recept dávno poznáte, a tiež ma poteší, ak mi dole pripíšete aj váš obľúbený domáci recept. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!